Dobre, takže v rýchlosti, lebo už to nahrávam tretíkrát, ty kokos, zase mi to nenahrávalo dvakrát. Stavil som si tú princeznú, tentokrát ju dáme sem, na túto ruku, lebo tá není tak rozmazaná, jak táto vzadu. A princeznú chceme mať ostrú, tým pádom by to vyzeralo tak dosť nereálne, keď som sa dneska pozrel na tú fotku, takže ju dáme sem. Ja som si stáhol na Google normálne pod princeznú. Problém jeden je taký, a to schválne, že ona tam bola takáto zrezaná, vidíš, zarovno. To je dosť problém. Vyriešiť sa to dá jednoducho potom, že my potrebujeme tieto rohy, tieto šaty dostať proste až sem, hej? Aby to vyzeralo reálne proste. Takže urobíš to tak proste, ja už to mám urobené, len ti to budem ukazovať. Zoberieš si pero, začne si označovať takto proste tento, čo potrebuješ, príklad potrebujeme toto, takto. A keď to máš označené, takto. Keď to máš označené, tak dáš pravým na to, tam sa ti ukáže toto Make Selection. Keď na to klikneš, tak dáš Layer, New Layer via Copy. Takto, Layer via Copy. A tu sa ti vytvorí vlastne nový layer, áno. Presne to, čo si skopíroval, tak sa ti vytvorí. Ty na to potom vlastne, mne sa to vytvorilo. Tuto vlastne. Bolo to presne také isté veľkosti, ak som to vyrezal, len toto už som zväčšil. Tak ty to budeš zväčšovať príklad tiež, tak dáš Free Transfer iba. A keď dáš Free Transfer, tak si to už pomeníš, ak potrebuješ proste, dobre. Pridáš si to, kde len chceš, dobre. Ja som si to pridal proste, teraz to je jedno, čo takto, ja som si to pridal sem. Klikneš na masku, tá je tu dole, hej, tu sa ti vytvorí maska, dáš na ňu a pekne perom čierna, tuto zahladíš tie hrany, tak jak ja teraz. Jak to máš hotové, potom kliknem na ten layer, dáš ječko, ono sa ti urobí kópia ďalší, toho istého, toho vystrihnutého sa ti urobí ďalšia kópia, hej. Tak vlastne ja som si urobil, tým pádom vzniklo takto. Vidíš, ďalšie to je tá istá kopia, to je presne toto, len som to vlastne, ak sa urobila kopia, som to odtiaľ to presunul sem. Je už na tebe, či to zväčšíš, necháš menší alebo tak. Znova tam dáš masku, ktorá je tu dole a znova tuto tie hrany vykreslíš, hej. Takto jemne, zahladíš to len. Znova ječko, znova sa ti urobí layer kopia 2, znova tie šaty a potom ešte tuto mi to vadí, napríklad tu je to urezané. Dobre, to je tá tretia, posledná. Koľko potrebuješ, toľko proste robíš dokola to isté. Tu som to uhladil, dobre, to vidíš. A teraz, jak to máme, tuto mi ešte chýba tento roh. Tak klikni, toto sú originál šaty z tej princeznej, takže nezabudni kliknúť na ňu. Zober si pero. My potrebujeme tento roh dorobiť, tak zoberieme z tohto. Takto, jak to je označené, tak dáš Make Selection. Takto. Layer, New Layer via Copy. Jak to máš? Prepni si na pencil, chyť to. Vidíš, a máš to tu. Takto. Edit, Free Transform. Otoč si to, jak to potrebuješ. My to potrebujeme asi takto. Zúžime to trošku, nech to sedí. Takto, odklikni. Dobre, tu vidíš to rozmazané. Aby sme to zahladili, tak je nová maska. Takto, čierna pero, najvyššie si to a jemne to takto iba, víš,
Keď som to prehnal teraz, ak som to prehnal, tu mi presvítá, vidíš, tá už vlastne tá biela, tak to prepni a klikni jemne, zahľadíš naspäť, ale my potrebujeme ešte túto tie hrany jemne, takto, dobre? Už teraz už tie šaty vyzerajú úplne ináč, jak to vyzeralo na začiatku. Teraz ideme robiť tieň, len problém taký. Dobre, takže takto to vyzerá teraz a vyzeralo to takto. Takže toto je úplne nereálne, tu je ustrihnutá noha, šaty proste to by nešlo, no. Takže my sme urobili z toho toto. Teraz ten tieň. Problém je ten, že ja keď chceme robiť tieň celej postavy, tak by nám to nešlo. Lebo toto, čo sme pridávali, toto je jedna vrstva, toto je druhá vrstva, toto je tretia vrstva, ten roh je štvrtá vrstva. A princezná je ďalšia vrstva, táto prvá. Takže to by proste nešlo. Ty musíš urobiť to, že si označím princeznú plus všetky tie časti, všetky tie vrstvy. Toto je vlastne, toto sú tie šaty všetko. Všetko si označ a pravím merge layers, merge, musí sa ti to dať do jednej vrstvy a tým pádom už sa tieto všetko, čo sme sem pridali, ten špic, ten závoj, už bude proste v jednom obrázku s tou princeznou. Víš, už ju vypnem samotnú. Už teraz vlastne nemôžem manipulovať ani s tými rohmi nič, lebo už je to v jednej vrstve. Takže teraz môžeme robiť ten tieň. Teraz si presne nepamätám. Daj ječko, znova zmáčkni, layer copy, dobre, sa ti skopíruje, chyť. Vidíš, máme dve. Takto, teraz si nie som istý, ty kokos, ale tuším pravým, hue saturation, tuším takto. Daj tu onu, oh shit, vidíš, dobre, nevadí, toto je dobre, aspoň uvidíš. Vlastne logicky, tuto máme tie vrstvy, princezná, to je kopia princeznej, toto je tvoja malá, áno. A my, teraz, jak som zmenil vlastne, že som chcel dať tieň čierny, urobilo toto, že to vlastne zakrylo celý obrázok, to je logické, ale my potrebujeme len tú princeznú, keďže tá princezna je vlastne tento layer, tak my to chceme aktivovať iba na ňu a to urobíš tak, že klikneš presne na túto čiarku tuto a urobí sa ti takáto šipka, vidíš? Klik a zmenil sa iba ten tieň, hej? To je dobrá jebávka. Takže takto. Teraz my potrebujeme logicky ten tieň, aby bol za ňou na tej dlani. On je vpredu, takže znova logicky vlastne takto vypnúť, zapnúť, aby si vedel, ktorý je. Niekedy nevieš, keby ich bolo viac, tak si z toho popletený. Preto toto si nezabudni prepisovať. Aby si vedel, toto je vlastne princes. Takto. A toto, vidíš, to je princes. A toto je tieň. Tak si dám takto. Princes, tieň. Teraz sa ti bude oveľa lepšie robiť. Dobre, to logicky potrebujeme tieň dostať za ňu. Ten tieň je hore, takže vlastne aj tu je hore. Takže chytíš a dáš pod princeznu. Vidíš, čo to urobilo? Znova toto musíš chytiť, dať sem. Vidíš, znova celý obrázok, ale keď kliknem na túto hranu, tak to aktivujeme na ten tieň a už je vzadu. Kapíš to? Teraz toto máme. Tieň absolútne nereálny, dobre. Teraz klikneme na ten tieň, potrebujeme s ním pohybovať. Teraz je dôležité, v podstate keď mala tú dlaň vodorovne, tak by som urobil toto. Edit, transform a urobím toto. Logicky, áno, že ten tieň by proste bol na zemi. Víš si to predstaviť. Lenže ona má tú ruku horizontálne, tým pádom ten tieň bude v podstate, keď stojíš u steny. Presne bude tak vlastne, jak ty si fotil malú, že bude takto za ňou. Vidíš to? Tuto. Hej? Takže to chytím ten tieň, eventuálne dáme ho
asi takto. Dobre. Takto. Teraz ďalšia vec, aby to vyzeralo reálnejšie, je, že zmeníme ten tieň na overlay. Vidíš? Takto to môže byť, alebo soft light. To je lepší. A ešte tomu dodáme lepší look, že dáme filtr takto a rozmažeme tie okraje. Vidíš, tak jak teraz sa stalo. Takže to vyzerá ešte reálnejšie. A ešte môžeme ubrať aj trošku na to. No asi takto. Takto, teraz logicky znova. Keď je tieň za ňou, tak nemôže byť aj tuto, že? Takže Princess tieň máme nakliknutý. Dáme masku. Maska. Čierna. A vymažeme ten tieň. Neboj sa, tu nezasiahneš do tých šiat, lebo máme označený iba Princess tieň. Takže vymazávaš iba tieň. Takto. Aj toto by som dal, lebo vlastne z boku to asi moc nejde, takto. Takto to dám. No, takto. Áno. Dobre. No, vidíš, takže toto už vyzerá lepšie. Teraz by som ešte tú princeznu, teraz si musíme označiť nie ten tieň, ale iba ju, Princess. Takto, a tu máme Outer Glow dáme, Inner Shadow. Pozerám na to, či ešte tam dáme nejaký ten tieň, ale toto už necháme asi tak. Takto. V podstate ešte v rýchlosti rozmýšľam krucinálo, čo bych tam, čo by ma tak... No. Dobre, to je, ber to proste iba tak, že som ti ukázal jednu z možností. Keď sa na to teraz pozerám takto, tak mi to proste, ona má strašne tú ruku vyrovnanú, vieš, a je to také dosť nereálne, proste tuto mi to nesedí. To je jedna z možností toto, dobre, tu išlo len o to, aby si videli, jak sa toto robí. Takže dobre, teraz keď si zoberiem, že inačiu verziu by som zobral, inačiu možnosť, tak príklad, čo ma napadá, počkaj si vypnem tu Princess, vypnem si tieň, no, vypnem si aj teda takto, máme to vypnuté, pracujeme znova od základu, od začiatku. Ďalší vec, príklad, tak by sme to urobili, teraz vytvorím nový layer, pomenujem si ho, modrá stena, dobre, chytím kapátko, potrebujeme takýto vzorec, dobre, teraz dáme toto, zmením si to, alebo necháme to na stovku, dobre, môžeš to robiť takto, ktoré teraz robím ja. Robíš toto. Jedna z možností, hej. No toto napríklad myškou takisto, dovidenia. Takto. OK. Dobre, toto si nevšímaj, že sú tu také tóne, piardoly. Toto nič, tam ešte urobí aj taký dobrý efekt. Takto. No vidíš, toto sú presne tie veci proste, ktoré teraz vidíš, že takéto veci, to čo robím ja teraz, kúkni na tú rýchlosť, na ten detail, to proste to bys neurobil proste.